jaký Dragon Flame? Počkaj, zmizni do piče. To je tá z Elden Ringu. Hej. Z Night Rainu, vieš, tá mala. Jo. Top. Tuto na chvíľku zastavím toto video, aby som vám povedal veľmi pekne ďakujem za rok 2025. Toto je posledné video tohto roku, ale nebojte sa, 5.1. sme späť pri klasickom obsahu. Dneska tu máme videjko z Comic-Conu, na ktorom som bol a moje vyjadrenie vám poviem na konci, takže užívajte video. Ja, genau. To je žijúci mím. Ja, bitte. Vielen Dank. Juro Bloodborne. Čemu ver, to bol straight? Arkády sú tu, ja sa poserem. Ja sa dojevem, toto je brutál. Puro Mortal Kombat, to by sa páčilo Janke. Tomu ver. Kámo, dívaj. Kámo, ona keby tu bola, tak tu výska, ty kokos. Wenn ich meinen Bass um eine Oktave tiefer einstellen würde, vielleicht würde ich dann etwas weiter. Juro, Resident Evil. Aha, tak to si asi nemôžeme kúpiť. Asi nie, no. Kokotý kľúč! Tomu ver. Winged Insignia. Čo ti jebe? Prsten, ty kokos. A Ada Wong? Čo je Perky z Dead by Daylight? Tomu ver. To je kula kokot. Brutál. Čo? Winged Insignia sa to volá a toto je tiež z Villageu. Aj ten prsten to je odkiaľ, to ani neviem. Však tu je Prsteň? To je tiež z Villageu. To fakt? Áno. Áno, Tu je ten denník oného Etana. áno. Denník Etana Mintisa. Nice. Tieto buzeránske pičoviny, keď som musel zostreľovať. Ty sa odfodiť s Eidovou? Dáme si fotku s Eidou? Môžeme. Ja vy. Odfotím, dávaj. Nie, že som ich dal. Tak nesmieš Chovaj ho. uchytať za bomby. Schovaj ho. Poj. Čo ti jebe, toto je cool? Hop.
Tu sú sozry. Jo. To veľké. Kokot, tá rána. Hej. To je krásne v tom obraze. Kupujeme niečo? Lebo ja by som kúpil. Kokot, ako ja by som si kúpil asi tiež, no. Nechceš toto? No do piče, ty puzerán vyjebaný. Madara, hejte, vidíš fialový? Hejte Madara, toho si chcem dobrať. Kokot, ježiš, aký mental. Pozeraj, na kameru normálne, že MP4, ty kokot. Dívajte, to šťastný kokot. A hento z Dark Souls, či z Demon Souls? Jo, z Demon Souls. Tento je z Demon Souls. Nie, to je áno, To je Demon Souls. To je buď Dark Souls 1 alebo Demon Souls. To je Demon Souls tento. Tak to je Demon Souls. Pozri, vidíš, Jo. tohto máme, Hej. tohto som si teraz kúpil. Nice. Kokot, tá Ale stal... škoda, že nepoviem máš. Kámo, ale tá stal 90, tu stojí 80. Figurky. Má download. Že či jebe, to keby dovezne domov, tak mesa z pivnici. 30 eur? 30 eur? No, tam máš 800, to za 30. 8, jo. Čo si kokot? Však to je tvoje... Kámo. Čo ti jebe? Vy ste tu No, tam doma. sú tie 3 vedľa seba, to Jo. máš. A takže už potrebujeme len Zelda. Good to know. Juro, prestaň, lebo ja ho kúpim. Dobre vedieť. Kámo, Damn. Shoutout, takže dneska sme tu. Tu si dá ešte mikrofón na klip. Kokot. Každé to sem. Liga nahrávaj. No, dobrý deň, dneska sme tu na Comic-Cone. Robíme vlog, Hyper. Tu mám Mr. Trip, aha, dobre, no tu je Triplex. Povedz niečo? chytám nervy, Chytá nervy, neviem, kde som to nevedie. a chcem sa dostať tam, kde chcem, aby som bol, ale nie som tam, tak som nervózny. Tak sme nervózni, že kde ideme do piče, naspäť. Druhá strana. Opováž niečo zlého povedať. No, takže asi tak nejak. Vyzerá toto super. Čakaj, ako to otočím. More, drž piču. Sme tu akurát presne správne. Hojja! Tak je dobré, no. Masaker. Kokot, no aha, už sme tu. No, chvála Bohu, do piče vyjebanej. Toto bolo hnusné. Tu sa snažiť niečo spraviť. Kokot, môžem si to nejak klipnúť? Počkaj. Áno, tak tam máš, tuto máš, aha. Podrž mi kameru. Jo. Hala A je tá ďalšie vraj.
Áno, ale tady neprejdeš. Čo? Pičo, neprejdeš more. Všade prejdeš more, keď chceš. Takže tak, dneska to tu máme brutálne. Dúfam, že mám ten mikrofón dobre. Hádam, by ti nevypadlo. Nie, to hádam nie. To by som počul, dúfam. Počul, však je to zvuk. No však keď tak, jebem na to. No. To nejdogám, čo mi pousúva. Keď tak kúpim druhý, no jasné. Ale ako kokot obito, otáčam kameru. Máme tu 2 obitov. Brutálna vec. Úplne brutálne. To sú tie Ty kokot. fotobodky. Ja som si myslel, že to bol gac na chvíľku, čo ti jebe. Tu mám Jo. Serus, Lezo, hello. Kokota, Ježiši Kriste. Počkajte ma, chat. Som streamer. Chat. Čau, Serus. Neviem, na koho kýva. Čo ma, ja nechcem to nejakým takým zlým štýlom povedať. Alebo nechcem to nejakým takým, ale kurva. Nechcem to nejakým takým hnusným štýlom povedať, ale tu sú také kurvy. Počkaj. Kámo, si to uvedomíš, že on z toho spravil vloga. Toto je masaker. Chcete biely monster? Choďte k nej do piče. Za mňa brutál. No. Masaker. Tu sú nejakí cosplay kokoti zasa, čo si myslia, že vyzerajú dobre. Predator. Kokot, uhni. Ja, s Predatorom on je fotku. Ideme si spraviť s Predatorom video. Oh shit. Costume looks brutal. Thank you very much. Shout out. Zabitý, ty kokot. Fú, insane. Dobre. Už sme sa konečne dostali tam, kde sme chceli sa dostať. Ty kokot, to čo je, more? Sú tu ešte pojebaní furisti dokonca tiež? Krampusy pojebaní? Dobre, tu je hala A, chalani. Tu nie. Aha, hej. Tu sú anime kurviska, alebo anime ženy krásne. Ako musím byť úprimný, 8 z 10 žien, čo tu vidím na šupu, vyzerajú fakt, že veľmi pekne. Ale čo vyzerá dobre, ti jebe. Čo si ako kokot. Nemôžeš byť, jak som povie, nemôžeš byť kár. Nemôžeš byť zlý na ľudí. Ale vyzerá to tu fakt, že super. Kokot, ale tá kamera je brutálna, ty kokot. Ani neviem, čo robím, ale robím. Tak. Asi nie na 3/4. Do piči. Moc veľa ľudí tu je do piči. Fakt až moc veľa ľudí. Ja som nečakal, že by tu bolo tak moc veľa ľudí. Ale je tu až moc veľa ľudí, takže insane. No, vstupujeme do hala A. Točám kameru. Vyzerá to super. Ty kokot. Čo ti jebe, kostým zajebal. Wow. Insane. Ako fakt hala tu je krásna, ty kokot. Fakt ako úplne insane, obrovská kokot. No však ideme teraz inak. No dobre, otáčam zase kamerku. Otáčam kamerku. Ale vyzerá to tu fakt po piči, čo ti jebe. Ja som piči z toho. Takže, real. Máme Fortnite a Simpsonovcov, to je masaker. Ja som zrazu youtuberko. Čo ti jebe? Mandalorian. Insane. Wow. Tu je. Nie, počkaj, nie, to nie je on. Ale insane. Tomu ver. Ježiši Kriste, nerob. Keby mala dobrú riť, tak by som to aj... Ale však tu je to Nintendový debilit. A tam je ten Deadpool, aha, čo? Tam je ten Deadpool. Robím s ním video. Ideme tam?
No, to bola jedna Can I take a picture with you? Thank you very much. No. Každý sám či všetci spolu? Však my dvaja ideme spolu. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Insane. Nechcel si aj ty isto? Brutálny Deadpool. Ježiši Kriste, nerob. Oj, man. What the fuck? Tu máme čestku. Insane. Kde ideme? Kde? Tu? Tu sú nejaké no áno, tu máme gaming zónu. Máme Void. Insane. Máš obľúbený Ghost? Tomu ver. Insane, aha. ten Ghost je vyvesený. Tam je Ghost brutálny. Shoutout. Shoutout. Čavo by chcel mať lepšiu kameru než ja, nemá ale. Ale toto je insane. Počkaj. Aha, takže musím sa naučiť, ako funguje tá kamera do piče. Takto keď to dám. Nice, GG. Toto je po piči. Dobre, nejdeme. No, na chvíľku si bol v telke. Fuck around the pussy. Dobre, kde ideme? No, toto je tá gaming vec. Poďme na to Nintendo. Tam je Groot, ty kokot. Čo ti zajebalo? Kamera, otačaj. Neviem, či to je vidieť. Počkaj, to není Groot, ale... Tam je QR kód. To je insane. Počkaj, otočím kameru. Hello. Sme tu zás, opäť a zás. Dobre, ideme si pozrieť to Nintendo teda, nie? Dobre, chalani, ideme pozrieť to Nintendo. Dobre. No, otáčam kamerku. Sme v Nintende. Insane. Úplne wow. Tu je Lezo. Serus. Dovi. Máme Nintendo. Ako tam bol sú obsadené. A všetko sú tu deti. Takže dúfam, že to není divné, že si to natáčam. Tu je Goku. Shoutout. Sorry? Najebal som do decka. Aha, Lezo, ideš. Ideš. Epic Game. Nejde. Ja počkaj, mi to páči. Aha, ide. Tego, drž mi to. Držím. Ne, toto máme brutálny darček. Aha, Dick, ideš. Kámo, tak toto som hrať nechcel, ale dobre. Čo tu môžem robiť? Nič. Akože, vyzerá to fajn. A to som hrať nechcel. To je Palworld, či jak sa to volá? Pokémon ti Palworld. Aha. Ja je Palworld? Ja neviem, ty kokot. Brokolicu vyhodil. Super. A ešte ovečku môžem. Dick. Ovečku. Mojenka. Dobre, idete niekto rýchlo, mňa to nebaví, ne? Dobre. Ja som kameraman dneska. Dobre, čau moja. Som dneska kameraman, aha, Dick. Ačko nejde. Jaj, boha, neviem čo klikám. Dobre. Aké máte pocity z Nintendo? Absolútna bobičovka, smrdí to. Normálne, kámo, to čo má vyzerá dobre to Nintendo, ako kokol úprimne. Ale akože... A fajtujem. Real shit. Fajtujem. Vyzerá fakt dobre. Real shit to vyzerá super. Keby sa na to nebal, vieš? Ideme fajtiť. Ideme aj... Ale to jebneš. Úplne insane. To je čo? A to kam idem fajtovať? To čo je GTAčko, brat? Kamp. Kam sektor, dobre, poďme tam. Insane. Dobre, Insane. dobre, Ale dúfam, že má... Točiť. Idem točiť. Nahrávam. Kde ideme? Však ja by som rád aj išiel. Tomáš. Hala A je tadiaľ, že vraj. Áno, ale tady neprejdeš. Čo? Neprejdeš more. Všade prejdeš more, keď chceš. Takže tak, dneska to tu máme brutálne. Dúfam, že mám ten mikrofón dobre. Ale aby ti nevypadlo. Nie, tu hádam nie. To by som počul, dúfam. Počul, však je to zlo. No však keď tak... Jebem na to, no. To nie je legálne, čo nevypolsila. Keď tak kúpim druhý, no jasné. Ale ako kokot obito, otáčam kameru. Máme tu 2 obitov. Brutálna vec.
Úplne brutálne. To sú tie Ty kokot. fotobodky, ty má. Ja som si myslel, že to bol Guts na chvíľku, čo ti jebe. Tu mám Čau. Serus, Lezo, hello. Kokota, Ježiši Kriste. Počkajte ma, chat. Som streamer. Chat. Čau, Serus. Neviem, na koho kýva. Čo ma, ja nechcem to nejakým takým zlým štýlom povedať. Alebo nechcem to nejakým takým, ale kurva. Spokoj? Fakt nie chceš. Jo, vidíš ten kostým? Však to je ona? Áno. To je presne ona. Extra. Potrebujem fotku s nimi. What's up, tu je Hyper zasa. Mikrofón máš tiež, alebo ne? No, počujem ma, dneska sme tu zasa Comic Con, Day 2, chod do piče biznis. Koľko dá? Asi jeden meč. Ešte. Kúpiš aj mne, že jasne, že áno. Nahrávaš? Áno. What's up? No, takže Comic Con Day 1, Day 1 bol počkaj, ešte raz, cut. No. Počkaj. Takže, Lezanský, jak sa ti páči Comic Con? Brutálne. Day 1 bol po piči, extrémne brutálny. A teraz to ešte lepšie, lebo tu menej ľudí. Minuli sme tu asi 2000 eur dohromady. Ja tak 300. Môže byť, no. Čiže sme kupovali darčeky. Ešte mi dlžíte love. A ešte 60 eur, no. Čakaj, dnes som bol na fotke s Frodom, s Elijah Woodom. Normálne som si zaplatil fotku. Masaker. A stala sa taká vec, že ja som si kúpil Pop Funko. A poprosil som ho, či by mi to mohol podpísať. On jasné, žiaden problém, strašne milý chlap. Ale jeho manažér potom za mnou došiel a nejaká hlavná organizátorka Comic Conu, tí mi vypičovali ako kokot, že to je extrémne nefér voči druhým. A ja som im zajebal, že počúvajte, za 120 eur za fotku si nechám podpísať aj rič od neho. A nebudem za to platiť, takže mám aj fotku, aj autogram, takže po piči. Jej. Masaker. Hlavný kameraman. Hlavný kameraman. What's up? Hlavný kameraman je tu, zasa, opäť a zas. Čo? Witchking. Oj, damn! Počkaj, tak tam ideme. Otáčame kameru. Tak, otáčame kameru, ideme prenásledovať Witch Kinga, a.k.a. Tomáša. Čo ti jebe? Toto insane cosplaye. Čo ti jebe? Ty kokot. Akože, fakt, Gandalf. Insane, ty kokot. Witch King, ty kokot.
Thank you very much. Máš tu na kamere, nemáš za čo. A vidíš tú babu, tú blondínu, čo No. bola s ním? To vo filme, ona sa, kokot, presne jak sa volá, do piče, zabudol som. To je tá princezna, nie? Áno. Tá preklada za vojak. Áno. Pomáhala tomu Boha, jak sama. Ja som to nevidel, neviem. Eowyn. Píče. Hento bol... Chipmancite. Kamo, hento bol Witch King, takzvaný čiernoknežný král z Angmaru. Tomu ver. A hento bola Eowyn. A tam je Alucard. A v trojke sa stalo to, že Witch Kinga nezabije Čo? žiaden muž. Tomu A ver. ona akože žena sa prezliekla ako vojak, lebo chcela ísť do vojny tiež. Tak ona mu vopchala meč do huby a zabila ho. Takže Witch King zomrel tým, Tough. že ho zajebala ženská. Tough. No, tak to nie je tough. Takže masaker. Takže ďakujem veľmi pekne za zhliadnutie daného videa, dúfam, že sa bavili a bolo to aspoň trošku zaujímavé a bolo tam aspoň niečo reálne vidieť, lebo ja som to snažil zostrihať čo najlepšie, ak som vedel, lepšie už mne to nešlo, takže sorry za to, že to bolo trošku chaotické, ale tak ja neviem moc editovať, ja sa učím stále. Moje myšlienky z Comic-Conu. Skvelí ľudia, skvelé jedlo, no, niektoré to úplne šmakovalo, ale úžasné cosplaye, čest výnimkám, niektorí tam fakt boli extrémne, že radšej tam chodovať civile a ne. Skvelí artisti, reálne niektorí artisti boli fakt skvelí, krásne arty, niektoré som si aj dopravil domov, čož fotky vám dám na konci tohto vyjadrenia. Bolo to tam obrovské, reálne za 2 dní, čo sme tam boli, sme to nestihli poriadne všetko ani popozerať, čiže ja mám v pláne moje finálne rozhodnutie ohľadne Comic-Conu je tak, že skvelý zážitok, pokiaľ fakt hrávate hry a máte radi hry, choďte tam aspoň 1 rok. Aspoň 1 rok si dajte, normálne šetrite si peniažky a choďte tam. Normálne choďte tam, to je jedno kde. Ja som bol vo Viedni, nemusíte ísť tam, kde ja, môžete ísť do Brna, viem, že to je v Prahe, viem, že to je najbližšie pre CZSK. V Bratislave neviem, či niečo také je. Nepamätám si, ale samozrejme, že 1 rok tu bol, ale potom už si nepamätám, či boli aj ďalšie roky. To vôbec teraz neviem. Ale viem, že v Prahe býva každý rok, niekedy je 2-krát do roka. Sa mi zdá, som to videl na Instagrame. Možno hovorím kokotiny, to je jedno. Ale každopádne, pokiaľ hrávate hry, máte radi hry, odporúčam. Jedna rada. Pokiaľ tam pôjdete, prvý deň si iba tak skautnite, nenakupujte moc. Druhý deň, my sme tam veci, čo minulý deň stáli, dajme tomu 50-60 eur, druhý deň boli za polovičnú cenu. CCA plus minus. Možno 10% na zľavy dávali. Fakt niektorí sa toho proste, mali toho ešte veľa, prvý deň nepredali všetko, chceli sa toho zbaviť, či dali zľavy. Reálne my sme vychytali artistov, ktorí mali toho veľa a niektoré artisti dali, že 2 arty si kúpiš a tretí máš zadarmo. Insane, proste super. Verím tomu, že ten prvý deň to dávali všetko za fullku. Verím tomu. Na minimálne 50% tomu verím, že to tak bolo. Takže hovorím, taká rada. Nehovorím na všetkých, ale minimálne tam, kde som bol ja, to tak bolo. A tí chalani, čo si tu kupovali všetko v prvý deň, pretože skvelý zážitok, pokiaľ hrávate hry a možno aj pre tých, čo nehrávajú hry, ale majú hráča doma, tak super darček. Ja som to dostal na národky, pískal som si. Za mňa vo Viedni Comic-Con, keby tam bolo menej ľudí, keby to bolo aj ten druhý deň, že menej ľudí a vieš si, fakt máš čas pokúkať všetko, 7, 8 z 10 by som tomu dal tomuto zážitku. Keď tam bola taká plnka, 6, 5, je to rôzne, záleží na aký záleží kde idete na Comic-Con a záleží koľko ľudí tam bude. To je, chápeme sa. Ja to odporúčam osobne, neviem to dostatočne odporúčiť túto skúsenosť. Keby som vedel po anglicky, možno by som si to užil o niečo viac, ale to som proste iba ja. Ale verím tomu, že vy angličtinu zvládate úplne, že takto. Ja ne, lebo som to ja. A takže tak. Ja sa s vami lúčim na rok 2025. Ďakujem veľmi pekne za každý odber, like, komentár. Poprípade nejaké to vyjadrenie v komentároch, čo zlepší, čo zhorší, či trošku začať strihať niektoré videá, alebo niektoré videá ani moc nestriham, fakt málo kedy. Takže poprosím aj feedback za rok 2025. Pokiaľ máte nejaký feedback, kľudne to tam dajte. Pod barzaké video. Ja si to rád prečítam. A vidíme sa 1.5. Takže zatiaľ sa majte. A bye.